On average, how often do you jerk off to Zenless Zone Zero? Quite a few times. 50 times? More. 100 times? More. 200 times? More. 500 times? Probably. Čau ľudia, ahojte, môjho nového videa, vidíte, ja som Bažant a dneska vítam u videa, kde spolu zahráme Zenless Zero, alebo Zenless Zero hrám tak druhýkrát, ale prvýkrát keď som to hral, som nahral asi tak 20 minút a to som z toho 15 minút robil openingy, takže som toho moc nehral, ale spravil by som z tohto videa takú sériu, takže sa pohodlne usaď a my ideme na video. Big business. Kam ja chcem hrať za toho typka, za toho robota. Napravo dole. A ja o to myslíš? Ako má... Aha. To je EOS check sa volá, Čavo. On teraz zobrám Kung Fu Panda. To je hollow. To sú tie veci, čo tam máš proste. To sú veci, čo. Tam fajtíš. Ty kokos! Pocukru som je videl. Kam on má krát pod tým, ale Nie, však ja viem, ale videl som. drba. Pokiaľ bude skin, bez krťasí. Vieš čo je vlastne, že módy? Kamo, tak ale to si môže stiahnuť porno mod, a nič sa nestane. No tak to... To je na tomto pekné, vieš. Ale... A co je toto? Basic attack, aha, toto myslíš. Ale ja viem, co robiť. Tu máš! To je strašne dobré, že mám do zohru. Jak je môže takto sekať? Ty! Ja neviem čo robiť, čakaj, to ja to ani nevidím. Kopačku mu dala! Vieš čo, vyskúšaj, kam to takú to vápie od screeny, vyskúšaj dvakrát normálny atak a jeden nenabitý ten X. Myslím, že to ti dávalo nejaký ten. Yes, yes, yes. Čo to skipne? Short haired girl. Ďakujem. Aké to je meno? Krátkovlasá žena. No, Aké je tvoje meno? Muž v červenej veste. Robomuž v červenej veste. To Ja mám svoju taktiku. No vidíš, máš byť fokuset. Ako sa switchnem? Space, nie, áno, space. Ale funguje. Ale to musím fightiť. Aj, lebo chcel, aby si hral proste, ne. Nebo áno. Nevadí, teraz použijem mečko a teraz by to už malo ísť sa prehodiť. Hej. A teraz pôjde tornádo! Čekuj to, a teraz už stačí len držať. Ja to budem len držať. Hyb sa do bokov. No ja to len budem držať. On čo má štít? On sa postavil. Kamo, nehovor. Čekuj, jak vyzerá. Je voda ešte mokrá? Aha, on robí viacej atakov, no tak ty si... Keď máš, počkaj, keď uvidíš ten atak, tak switchni, daj space. Vyskúšaj to. Jaký atak? Že uvidíš tu červené, alebo proste toto a dáš space, teraz dáš space, no tak no. Tak Ale na nestiel sa teba asi. musí. Teraz! Oh fuck! On to keby spomalíš asi čo? No. To je OP. Máš extra damage. To má niečo jak Wuthering Waves. Teda ono je v Eternights. To je holo. To je ultima. A za počítačom. Aha, on ešte nežije. Aha, on dá teraz svoju power svoj mocný štýl. Že hej, Tomu ver. ťa dá proste, že... Z neho už nejdu zelené elektriny, z jeho už ide červené. On je frajer. Je to, že je frajer? A Jupa ho nemá rád. Jupaj? No. Taká. A má hra Nikol. Korin. Korin? Kto je na No. Korin? Ukážem ti Korin. Cho normálny, trust. Dobrá. Môžeš si zmeniť, nemôžeš. Nemôžem. Však poviem ťažký, nie? Či? Normálny? Aha, už môžem ísť. No, už si vybral normálny. Ne, ja som vybral ten ťažký. No však, to som myslel normálne. Dobre, Timo. Timo dostal loading. To mám Mangekyo.
Pokeball? To je bomba. No, to Jo. isté. Allahu Akbar. Dobre, Kung Fu Panda ide na to. Allahu Akbar. Čo je toto? Aha, tu je oné, jetpack. Fall Guys 2. To sú free veci. Aňo, vecičky. Tak rovno napoj. Prečo tam je rovno just a second? Na čo by si čakal? Fall Guys? No, hovorím, to je Fall Guys 2, kamo. Papula má lepší Fall Guys, because Yes. Tam musíš brať to checkpoint. je to checkpoint. Ja som myslel, že mi to dá veci. Ne. Počkej, tu robím. Profesionál. Čo som urobil, kámo? Naozaj. Ja tu glupagujem, hru. Automaticky to ku tebe dojde, Baša. Ja, tak dobre. Ja už si zvykám, toto by sa v Subway Surfs nestalo. Ale úplne. Kamo, hovorím Fall Guys, úplne. Ale... Úplne som preskypal celú mapu. To by začiatočník neurobil. A vlastne nechcem ísť ďalej. To ti podarilo, nemyslíš? Počkaj, to je taktické, pozri sa, budem sa točiť dokola, nebudú vedieť skade, dám si ich na kopu a piu. Damage. Nedostal som nič, to v leci videl. Dostal si damage. Čekuj to a teraz ich porobím. Help. Vidím to. Kamo, že destroy, ale pekne. Ja som ti hovoril, to je taktika, pozri, teraz ich zase dám do kolečka. Toto už sú nejaký divný. Takže väčšia inteligencia. Pozri, dám ich do rohu. Come back, I'm coming. Dobre, keby som dal jump. Piu. Dobre, teraz ideme na vena. A čo iné? Takže fokus na enemy. Nohoňačka. Slejkuj. Rakovisku nestala. Dobrý ti fakt. Dobrý stav. To som ja. A ty máš ísť o 7 metrov ďalej. Vidíš? Kamu nehovorím, že toto bolo 37 metrov, tak to bolo tak 5 metrov. Dám. V Minecrafte tak 4 bloky. A druhý iba 2. Druhý iba 2. Nikol. Charakter, už môžeš otvoriť charaktery. To máš No. pri veci, potom dostane. Aha. Aňo. Chod naspäť. Ale ne. Cečko? Co? A ja ti dám V. Ti dám. To čo je zač? To nebolo? Aha, nebolo. Je. Ani toto to nebolo. To je nová. Ani toto je nová. Baňu je nový. Keď hore Baňu je nový. Ktorý? Tento? No, pravo hore ten. To nekoukám. Panda tu bola. To je tá najnovšia, tu mám. Ja som učil I give you head. A ja si inak, keď som to prvýkrát zapal, to isté som počul. Ty kokos! Že? Daj select, nie, daj a select, pravo. Daj skills. Počkaj, equipment. Nice. Tá hra niečo hovorí. No. A daj, že... Tam nemá, a nie, 24 Hour Store, vidíš to? Tak klikni. Jane! Daj, že buy. Ona je za free. No. Tu vyzerá dobre. Máš. Než si to Phyllis teraz nestiahne. Ja viem. Ellen Joe Musíš skin. pozrieť skiny. No ja viem, to bol úplne prvý skin, čo vyšiel. Ideme na to. No ja by som mal dokončiť úlohu najprv, že? No. Ačko. A to 4. To čo je? A to zase Lucy, a to je v pohode charakter. A to je dobré? To je v pohode charakter. Tako pre teba. Je to trochu zlaté. A A to je bečko. On to bolo trochu zlaté.
Také divné to bolo. Dostal hintu. Ty a ty si dostal tú novú? Však si ju puloval so mnou. No. Bažant potom Lucy je ekvivalent, že Taiga Isaka, ale ok. Koľko stojí jeden tento, ne? 160? OK, got it. Naša ho kúpi. Nie, potom to zlaté musí byť za tým, nie. Ono sa mi to otočilo! Ja, ono sa to tak keď otočia. neskipneš, no tak. Jaj, tak to nebude skipovať, to vyzerá dobre tá scéna. Ačko. No pozeraj. Musíš na to kliknúť, nie na skip. O, panda! Aj mne teraz padol. Nice. King Pao. Ja. Real panda. Confirm. Izba tam, jak som dostal Alan Tick, ako to som došiel domov zo školy, som si dal na hajzel a že Dick Alan konečne rerun a ja som mu dostal na prvý search. Kým som sral. A to... Dick V Engineer. 9. 4 do 4 hovna. No. Oni tam rapujú, keď dostaneš vesko, inak. Čo? Taký rap tam je. Vážam, Počkej. teraz to určite bude. 60 a potom 320. Bčko. Už nemám. Už nemáš, no. Si vydrbal všetkých 1000. Ja som dal 10 openingov. No. Čoho? Čo to je? To sú monochrom tapy, to sú také najviac ass tape. No poď klikaj. No to to skipne. To som si kamo Sokaku. Sokaku. Ja ich mám 25. Čo je No. zaujímavé, že Sokaka. No ty si idiot, ale ok. 8, 16. Jo, môžem otvoriť 3, ja ich môžem otvoriť 40. Hej, ale to ti môže padnúť, že jedna z tých proste, že nemáš... Nepadne ti... Proste máš horšie šance, toto je 50... Nie. Máš menšie šance, že ti vôbec padne S-rank, a keď to je S-rank, no tak to môže byť jakýkoľvek, z ktorých sú teraz special. Že ani ten, ktorý chceš, ti možno nepadne. Ale mne stačia charaktery, Ačka mi stačia. Vidíš, padla, aha, on tam môže padnúť viackrát? Áno, keď ti padnú až 6 krát, tak budeš mať ich true form. Aha. Ukážem potom vidíš. Tak toto funguje. Tak to není moc náhody. Práve, že etika. Nikol mi padla. Charaktery môžeš mať. Choď nás, aha, ešte púvaš. Ešte Čo, posledný. nejaký na tom, hej? Nejaký... Však ja ti hovorím, že ja som to len puloval. Tým mám novú vec. No, Alchemy Flask. Vyzerá No, strašne jest. dobre. To je z choď naspäť. Amo jeden až. Choď, že charakter, to je agent a choď na... Áno, na tú Corinne. Ktoré Corinne? Toto? Prede, nie, Corinne je to zelená vlasa. Toto. Daj select, áno, daj select. A daj ľavo dole. Mine si nemá, to si nemá. To vyzerá dobre. No, a potom vieš, ak dobrý výpadok, keď máš dokončené skoro. Ty... To je isté správ na Nicole. Nothing to fear. The cunning hairs are here. No. Každý máme svoje veci. Čo? To si počkaj, keď budeš mať UX, henta a tak. Božne toto dávalo damage. Motorovka. On je strašne silná. Však hovorím ti to. Počkaj si A na nej malo next hapok. hentov.
To je v pohode. It's up to you. Musíš vylevlovať. Potom keď ti dá hento, tak nemusíš klikať na myške, alebo aj kvečko a ječko. To vyskočí. Ono, prečo ma tu došlo dozadu, videl si to? Boko som to. Nech chytili tie prasce. Ne, to si posral. Čo to bolo? Musíš držať jej Ečko. Nituje! Kamo, dorni to, ty drbo. Však ale ono to nefunguje. Daj Ečko, Nikolaj Support, daj Ečko. A preč. Space. Dobre. Tak? Uteč, fakt, serám to. Ono to nedešuje. Ty musíš to, drž to. Strašne som ja tak to. To je strašné. On to strašne slabý. O. Pesuje si. Podri si môj profil. Check info. Tam, vďaka tomu, že mám hento Ellen na Max Friendship. And now. Prosím pekne, level 50. A to vidím. A ten banner je za mňa cool. Čo ja viem, mne sa moc nelúbi, ale nelúbi sa mi tá profilovka. Čo si nelúbi profilovka? Stále má dobrú profilovku. Kto? Ellen. Chodskap. Kaldit. Dice mám add friend, bažant, jop. Dam to máš. No dam, lebo som frajer.